Učitelia a žiaci základnej školy s materskou školou v Spišskom Hrhove si v závere roka pripravili pre verejnosť Vianočnú akadémiu. Témou predstavenia boli ako inak najkrajšie sviatky v roku. Po programe si mohlo obecenstvo i účinkujúci pochutnať na vianočnej kapusnici a iných dobrotách. Sme veľmi milo prekvapení, že je taká účasť rodičov a v prvom rade to, že je záujem zo strany detí pripraviť program, zúčastniť sa, pomôcť vyzdobovať so všetkým. Je to veľmi pekné, sme taká stredne veľká vidiecka komunitná škola a si myslím, že takýto typ akcií, udalostí, oslav, sviatkov tu určite patrí. Predstavili sa úplne všetky triedy. Snažili sme sa z každého rožka troška, aby tam bol aj tanec, aj hovorené slovo, nejaký spev, hudba, ako chceli triední učitelia a deti. Aké možno posolstvo mala tá akadémia zvestovať ľuďom? Určite radosť, pokoj v rodinách, a nielen v rodinách, v celej komunite, možno v celej spoločnosti. A aj to, aby rodičia sa aktívne zapájali do života školy, pretože to také prepojenie rodič, škola, učiteľ, obec je veľmi dôležité. Aby škola nebola nejakou samostatnou jednotkou v rámci obce, ale aby všetky tie zložky, ktoré tu máme, fungovali spolu. A myslím si, že v obci Spišský Hrhov sa to veľmi pekne darí. Všetkým ľuďom by som chcel zo srdca zaželať hlavne zdravie, pokoj, rodinu, pohodu, pevné, vyrovnané vzťahy, veľa, veľa lásky a do budúceho roka, aby ten budúci rok bol lepší ako tento. Dievčatá, tešíte sa na Vianoce? Áno, to sa narodí Ježiško. Áno. A ešte čo je také typické pre Vianoce? Áno! Na čo sa možno tak najviac tešíte na tie Vianoce? Určite nie na darčeky, no. Ale na to, že ľudia by mali byť spolu a hlavne tráviť čas s rodinou a v kruhu rodiny. Na to asi najviac. A tešte sa aj možno aj na nejaké jedlo, také typické vianočné? Šalát, rizek. Šalát, rizek, kapusnica, áno. Ryba. A čo by ste zapriali ľuďom na tie Vianoce? Hlavne šťastné, veselé, zdravie, prežité v kruhu rodiny. A to je asi to najdôležitejšie. No. Tak mám tu pravnučku, pravnúka. A myslím, že som bol najstarší tu. Ja som za mladá bavil divadlo. Vždy sme nacvičovali, na Vianoce bolo divadlo a tak sme potom druhé zaraz nacvičovali na Veľkú noc. A bol taký život. Na hvarem tu chodili z okolia na to divadlo. No. Čo by ste možno zapriali ľuďom k Vianociam? V toto sviatky najlepšie ono, aby bolo medzi ľuďmi vzájomná úcta a porozumenie. Aby tá závisť, ktorá je dnes jedno voči druhému, vymizlo.